Keď im tečie do topánok, sú schopní zneužiť aj bezbranné deti na svoje účely. Kde bol tento ľudomil, keď pomáhal zložiť vládu darebákov v roku 2020 po vyhratých voľbách? Keď ako veľký geroj sa zúčastňoval všetkých rokovaní a spájaní sa strán, odano, za ľudí, sme rodina a sloboda a solidarita. Kde bol, keď jeho vláda a jeho strana ničili štátny rozpočet? kde Matovič spravil takú sekeru, že to nesplatia ešte deti našich detí. Tomu vtedy nevadilo, že deti budú trpieť za vládu Matoviča. Dnes, keď bude musieť aj on platiť dane, vieme, že s platením daní má Kiska dosť veľké problémy, tak tento pán sa sťažuje, že musí niečo platiť štátu. Človek, ktorý sám povedal po vyhratých voľbách Roberta Fica. Je Slovensko opäť mafiánskym štátom ale že doba temna sa asi vracia, potvrdzuje vyhrážka premiéra Fica. Prezidentka Čaputová skončí ako kiska. V ťažkých časoch mafie v Taliansku sa nepohodlným osobám posielali obálky s prázdnymi nábojnicami. Alebo sa na dvere pribíjali zabité mačky. Dnes sú na Slovensku vyhrážky sofistikované a verejné. Ale rovnako nebezpečné. Buďme v strehu nenechajme sa poučovať od tých, ktorí nás do tohto marazmu dostali. Nemienim sa zapájať do hádky, či si zaslúžia viac lekári, sestry, učitelia, hasiči, železničiari alebo knihovníčky. Lebo všetci pracujúci ľudia si zaslúžia viac a preto by si nemali závidieť a mali by sa navzájom viac podporovať. Tejto vláde vyčítam skôr to, že nezdanila viac tých najbohatších a ponechala im viaceré benefity. Ale čo ma skutočne vytáča, je extrémne demagogické zahováranie skutočných príčin dnešných drastických úsporných opatrení. Andrej Kiska, ako je to u neho zvykom, sa uchýlil k citovému vydieraniu a za rukojemníkov si zobral tých najmenších a najbezbrannejších. Vo svojom videu povedal, že ako prezident vraj márne vyzýval Ficovu vládu, aby využila obdobie rastu na zníženie schodku štátneho rozpočtu a obvinil súčasnú koalíciu, že nemá dostatok empatie k chorým deťom. Nuž takto, pán Kiska. Tá Ficova, respektíve Pelegriniho vláda stlačila deficit takmer k vyrovnanému rozpočtu. Kým by ste vtedy so svojou dnes už rozpadnutou stranou za ľudí spolu zakladali Matovičovú hrôzovládu? ktorá tu urobila historicky najväčšiu sekeru dokonca aj v európskom meradle. Veď spýtajte sa svojho bývalého poradcu Baťa, ktorý teraz bačuje na ministerstve školstva, kde vznikli tie obrovské dlhy. To vy ste nás dotiahli do takého bahna, do ktorého nás nedostala ani korupcia. Schudobneli sme tak, že sme sa prepadli až za Rumunsko. Čo sa nestalo nikdy ani vtedy, keď Transylvánii vládol grov Drakula. A vy máte ešte tú drzosť moralizovať namiesto toho, aby ste sa národu ospravedlnili. Ja sa čudujem vláde, že vôbec rokovala s takým demagogickým monštrom, ako je predsedníčka odborového združenia sestier a pôrodných asistentiek Monika Kavecká. To si už nikto nepamätá, že táto cynická osoba ako poslankyňa za Oľano poschvaľovala a najmä bohorovne obhajovala všetky Matovičove nezmysly, ktoré nás sem dostali. Ešte v júni tohto roka kandidovala do Európskeho parlamentu za Kresťanskú úniu a o tri mesiace sa už hrá na nezávislú ako zástupkyňa zdravotníkov. Sestry, to už nemáte žiadnu hrdosť a nevadí vám, kto hovorí vo vašom mene. Tento konsolidačný balíček nevyzerá tak, že by ho pripravovala ľavicová vláda. Bude zbytočne bolieť mnohých. Ale nenechajte sa poučovať od tých, ktorí nás do tohto marazmu dostali. A ktorí navyše nemajú v sebe kúska hamby, aby priznali svoj podiel viny na tom, čo napáchali. Andrej Kiska uverejnil na svojom profile srdcervúce video, kde prehovára ľuďom do duší a bohorovne tvrdí, že radil Ficovi, aby to spravil ináč a začal konsolidovať už v časoch, keď sa Slovensku darilo. Zaujímavé, že takéto riešenie neponúkol už pri skladaní vlády Igorovi Matovičovi, pretože vedeli, čo ich čaká. Kiskové svedomie sa prebudilo až vtedy, keď sa ho to priamo dotýka a jeho účtov. 25 tisíc eur chce vláda zobrať dobrému anielovi. Novo schválená koalíciou daň z finančných transakcií znamená pre dobrého aniela, že ročne nám štát zoberie 25 tisíc eur. 25 tisíc eur to je príspevok pre 11 rodín na celý rok. Tak keď som bol prezidentom, vyzýval som opakovane Fica a jeho vládu, aby pristúpili ku konsolidácii štátneho rozpočtu. Boli vtedy úspešné roky. Mohli sme výrazne ponížiť štátny deficit a pripraviť sa na to, že raz zlé roky prídu. Nikto nevedel, kedy prídu. Čo to spustí tie zlé roky? A ono to prišlo, COVID, vojna, finančná kríza, tie roky prišli a my tie peniaze nemáme a prichádzajú drastické opatrenia. Ale že tie opatrenia štát prenesie aj na tretí sektor. A to si zoberte, že len navýšenie platu ministrov, ktoré si navýšili tak tých 20 tisíc eur, tak to je navýšenie platu jedného ministra na pol roka. Taký je štát. Je to nedostatok empatie. Je to nedostatok schopností premýšľať, ako riadiť tento štát. Neviem, posúďte sami.